a vítajte z môjho nového videa. Dneska si ideme natočiť Rivals. A pred začiatkom videa nezabudnite dať odber a like a do komentárov napísať, ako sa vám toto video páčilo. Dneska budeme hrať 1 versus 1. Máme tu prvého typka, ktorý ide s levelom 69. Budeme takto klikať buď Crossroad alebo Dogs. Uvidíme, že čo padne. A padol nám Dogs. To je dobré a dneska si môžem dať challenge, že budem hrať iba so snajperkou, lebo pre mňa je snajperka najlepšia zbraň, takže budem používať iba snajperku a mám na ňu nový vrep, takže uvidíme, ako sa s ňou bude hrať. 150 kg. A zajtra, keď tak možno vyjde nejaký short. Typek sa odpojil, lebo som až moc silný. Odpojil sa, takže sme vyhrali. Pôjde s nožíkom pôjde, alebo neviem s čím. Dáme si RPGčko, tento sprej, motorovku a medkit, lebo medkit je najlepší, čo môžete mať pri... Dostal 120. Typek dostal, ide so snajperkou, takže bude to dobre, lebo snajperka je to dobrá zbraň, ale do background je poláma nie je moc dobrá. Dostal zase 120, takže môžeme ísť na blízko, lebo na blízko nás nezabije. Takže tak. Ale na to, že to je 117-kový typek, tak prehráva. A nevadí. Zatiaľ vyhrávame 2-1, ale uvidíme, že či to vyhráme alebo prehráme. Ide tiež RPGčkom, všimol si ma s RPGčkom, že je to silné, takže s ním pôjde určite aj on. A zabil nás revolverom. Nevadí, je 2-2, ale môžeme to vyhrať, ale nemusíme. Vyskúšame si dať snajperku a skúsime mu dať scope, ak sa nám to podarí, lebo snajperka do tohto není silná, používa to RPGčko. My nejdeme používať RPGčko, skúsime brokovnicu a brokovnica je dobrá. Ja som si dal nechtiac RPGčko, nevadí, ale vieme to vyhrať s RPGčkom klasickým. A môžeme si tam dať tiež revolver a vyskúšame, lebo je to 117-kový typek, ja by som sa ani nedivil, že keby sme prehrali. Môžeme si tam vyskúšať dať štít s medkidom. Dostal 150 do hlavy so snajperkou, takže predpokladám, že aj on teraz pôjde so snajperkou. Mali sme strašne málo, ale... A napíšte mi do komentárov, že či štít vie vykryť aj raketovú ranu. Dostal zase 150 do hlavy. Vyrovnali sme to na 4-4. Potrebujeme dať ešte jednu hlavu a vyhrali sme 5-4 proti 117-kovému typkovi. Asi to bude draw. Zabil nás posledné 4 sekundy. Mal silné zbranie, mal zbranie za Robuxy, takže... Nedalo sa to vyhrať. On je tu nám a Winstick 1, mne sa stratil ten Winstick 2. To nevadí, ideme ešte jednu hru. To je prosím Dogs alebo Crossroad. Je to Dogs, takže využijeme snajperku a vyskúšame mu dať 5-0. Pokiaľ sa nám to podarí, tak musíte dať like a odber. A ide s takouto zbraňou, ktorú ani neviem, že je. Má silné veci. Má aj takú zaujímavú kosu. Vyskúšame a uvidíme, že či vyhráme alebo prehráme. Mohol by ísť teraz cez strechu, to by bolo výborné, lebo vedel by som mu dať snipe, ale... A toto asi prehráme, lebo má tieto energy zbrane. A tieto energy zbrane, to je strašne silné. To sa nedá proste poraziť. Vyskúšame si dať burst rifle a niečo iné a uvidíme, ako sa nám bude dariť. A tá energy zbraň je strašne silná, takže to už prehráme, ale
Snaha sa cení, môžeme si dať klasické sprej, toto a medkit a vyskúšame to vyhrať a uvidíme, ako sa nám bude ešte dariť. Mal 21 HPčok. To nič nevadí, prehráme už 5-0, ale bol silný, takže bolo mi to okamžite jasné, že to nevyhráme, ale mohli sme to aspoň skúsiť. Neviem, prečo sa k nám pripájajú iba teraz takíto silní ľudia, ale prehrali sme, mal túto silnú zbraň, to sa nedá poraziť, takže nevadí. Crossroad je najlepšia, nie, zase Dox, ale je slabší, môžeme ísť s tou snajperkou, pokiaľ by šiel zo strech, tak máme šancu vyhrať. Dám si sprej a na blízko je ten sprej strašne silný, aj tá Frozen zamrazím, sprejom ho zabijem. Zabol na snajperkou, má ten rovnaký vrep, musí nás to spávnuť cez túto strechu a jeho na tamtu, lebo neviem, ale je to vidno, je o 15 levelov silnejší ako ja, takže preto asi prehráme, ale keby teraz šiel z tej červenej strechy, bolo by to úžasné. Ale je tam, takže na ďalšiu hru si dáme medkit. Zasnajpoval nás. Je to 2-0, ale máme šancu vyhrať, takže máme medkit. Takže preto je taký silný, dáme si snajperku, sprej. Môžeme si dať kosu a medkit. Zabil nás. Asi to bude zase 5-0, ale to nič nevadí. Sú silnejší, ja to nehrávam až tak dlho, takže je to vidno, nehrám to proste tak dlho, takže nemôžem proste vyhrať. Dostal 150, je 3-1. Môžeme ho dorovnať, alebo buď vyhráme 5-0. Dostal 150 do hlavy. Zatiaľ ho dorovnávame, bude 3, je 3-2 preňho, ale vieme ho dorovnať na 5, na 3-3, alebo buď vyhrať 5-3, alebo ak nás teraz zabije, bude to zlé, ale dostali sme 150 do hlavy, je 4-2. On má teraz posledný bod do vyhratia. Pôjdeme zase z tohto modrého tuna cez rebrík a skúsime ho zabiť. Dostali sme 150 do hlavy. To nevadí, prehrali sme 5-2. To nič. Musíme sa to viac doučiť. Musíme byť v tom silnejší. A toto bude všetko pre dnešné video. Dajte odber a like a toto bude všetko.